uhadni 5 klubov, za ktoré hral Marek Hamšík. Za každý uhadnutý máš 10 eur. SSK Neapol, Slovan Bratislava, potom Bavíme sa od mužov, hej, Slovan ti to nebudem počítať. Švédsko ešte hrával, ak sa nemýlim. A kde? Boli tam aj majstrovstvá, tuším, v hokeji? Alebo olympiáda? Štokholm. Nie. Fúha. Píše sa to na G a číta sa to J. Vôbec neviem, toto ti neviem povedať. Göteborg. Dobre, toto máme také. OK, poďme ďalej. Ešte verím tomu, že uhadneš. Či nehrával? Poďme skúsiť klub. Klub asi nebudem vedieť. Dalian I. Dalian I. Funk. Dobre, Neapol si povedal, skúsme ešte z Talianska. Parma? Nie, na B. Teraz ani nehrajú najvyššiu Taliansku, sú nižšie. Bologna? Bre. Brescia. Výborne, to ti uznám. Dobre, tak máš dve správne. No ešte tu máme, pozerám, ešte jeden klub, poď. Ešte jeden, dobre. Tu ťa vytrápim. Skúsme najskôr krajinu, v tom si bol dobrý. Dobre. Na dovolenku sa tam chodí, veľa Slovákov. Hotel Arda Güler. Turecko. Výborne, a klub? Trabzonspor, či ak sa... Áno, Trabzonspor, výborne, Paťo. 3 ti uznávam. Dobre, z 5 to máš 30 eur, gratulujeme ti. My ti automaticky výhru zdvojnásobíme, ak nás sleduješ na sociálnych sieťach. Sleduješ nás? Otoč do kamery. Máme to sledované, výborne, takže automaticky ti výhru zdvojnásobujeme, 60 eur je tvojich.